pani Ľubica Zúfková zo Skalice. Chceli by sme vysadiť šučoriesku do nádoby. Môžete nám odporučiť odrúdy zeminu a stanovište smerom Skalice, západné Slovensko. Pani Ľubica, môžete do nádoby, ktorá má aspoň veľkosť 10 litrov, je to taký súdok, dajte pri výsadbe rašelinu a aspoň 1/3 piesku a zárstičku mikorchizne huby symbibickú korienkom. Odrody, ktoré vám odporúčam, sú napríklad Blue Crop, Blue Rye. A čo je dôležité, postavte túto nádobu na stranu južnú alebo juhozápadnú, nie na severnú. Pozor na to, je to veľmi dôležité.